Serus farmári a ja zdravím pri ďalšom videu z Refarming Simulator 22 na našej európskej francúzskej mape. Ja som sa krásne vyspal až do března, čo znamená, že máme prvý jarný mesiac, kedy môžeme konečne siať trávu, na čo sa ja chcem hneď vrhnúť. Taktiež za kamerou som pozbieral, teda naplnil som všetky tie skleníky vodou. Ide to čerpať aj z toho jazera, ale musíte mať otvorený vrch, čiže mal som pravdu vtedy. Trošku som pokrmil tie kravičky a dal som im tam len píce. A taktiež potrebujeme nakrmiť sliepky a potrebujeme k tým, jak sa volá, ovciam som dával, čiže to je v pohode. A čo sa týka prasiac, tak tam už budeme musieť niečo dosýpať. Máme tam ešte nejakú kukurecu pre ne. Čiže dosypeme tam nejakú kukuricu, lebo pomaly to ubúda a slamu možno nejakú tiež tam hodíme. Len ja pozerám, počkaj, ja zapnem najprv tohto nášho fešáka. A nemá, má tu trasu, čiže mu trasu vypnem. Tak, vytvoriť úkol, kamaráde. Ty poď sem na toto tu políčko krásne. Dáme si tam dve úrate, podsouvnutí a vypočítať. Podľa mňa by mohol začať normálne pracovať a možno, že aj bude. Myslím si, že by mal, lebo som mu tú trasu zmazal a toto by malo byť v pohode. Hlavne mi prosím ťa posej všade trávu. To vyznie divne, ale posej, dobre, posej tu proste trávu. A ty prosím ťa, kamoško, dokonči tu na túto misiu. Nakoľko ju máme spravenú? 79%, postrek asi robiť nebudem, aj keď no, za 5000, ale asi nekašlem na to. A čo sa týka našich výrobní, tak tá bavlna tam proste je v kuse plno. Čo sa týka mliekárne, tak ty kokos, máme plno syra. Čiže syr budeme musieť z maslo vyzdvihnúť a čo sa týka oblečenia, tak stále sa nejaké robí. Ja som tam už bol poprekladať palety, máme ich tam dosť. Ja som bol sám prekvapený, že koľko tam toho je. Čo sa týka tohto, ja by som to možno prepol na šaláty. Ale ani nie. Tie paradajky zarábajú viac, čo som pozeral testy. No a tu na chlieb ešte máme nejakú múku, čiže chlieb sa robí a toto musíme vyriešiť tou trávou. Dobre, čiže no, na to maslo, syr sa budeme musieť pozrieť, budeme to musieť ísť buď len prehodiť alebo predať. A ja si myslím, že březen, maslo máme blbú cenu a tu máme tiež blbú cenu, čiže to len idem rovno tam prehádzať, nech sa to tam môže vyrábať ďalej. Tak šup rýchlo dozadu. No a keď takto mám teraz čas, tak by som vás rád pozval na stream, ktorý bude dnes večer na tomto YouTube kanáli. Bude to taký menší, ja som to nazval narodeninový stream, kvôli tomu, že mám cez víkend narodeniny. Zahráme si to na tejto našej francúzskej mape Farming. Možno potom dáme nejaké spoločné hry. Máme už multiplayerový server. Agro Savalien, založil ho Dominik, za čo mu ďakujem. Dokonca aj zaplatil prvý mesiac, povedal, že to je v pohode, že on podporí takúto vec. Čiže môžeme si potom zahrať aj na servery. Na server naberáme hráčov, ja som už včera nejakých vybral. Možno vyberiem ešte niečo dnes, uvidím. Zatiaľ to máme, tuším, na 6 slotov. Čiže chcem, aby sme tam mali takú tú uzatvorenejšiu komunitu. Nechcem brať každého, server je na whitelist a budeme brať hráčov hlavne 15+, ideálne dokonca 18+, by som bol za to. Nech sme tam taká staršia veková komunita, ktorá má ten čas po večeroch, vie to hrať trocha reálnejšie a keď by trebalo zaplatiť ten server, tak nemá problém proste nikto. Ako ja nemám problém to zaplatiť, to je proste len také, že keď hráme, tak nemáme problém to nikto zaplatiť. Dobre, hodil by som sa naspäť do tohto nášho John Deera a
A ja by som pozrel, aká je cena vajec ešte, lebo mám veľa vajec, tak len či ich prehodím, bo tak ja ich idem iba prehádzať pre Boha, to sú ceny. Jasné, teraz mi tu stále bude blikať to, že melóny nejdu preložiť, že? Teda, že tam nejdu vyložiť. Tak, lebo nemáme už kam dať vajíčka. Tak šup. No a pozerám, že tu na poli nám tá, ten jačmen trochu podrástol už. Čo je viac než dobré. V jakom to máme stave? Tak tráva, počkaj, ja nám zapnú tú trávu. Ale tak tráva bude určite už pripravená, keď sklíhne dokonca aj táto. A to ešte proste teraz som to pred chvíľou sadil. Čo sa týka tohto, tak to rastie v pohode. Čo sa týka buriny, nemáme nikde. A ja si myslím, že v pohode. Počkaj, 32, aha, to nie je moje. Ako kam, že koľko tam je kameňov, ale to nie je moje. Čiže s tým som v pohode. A kde je ten náš šikovníček? Tuna. Už má skoro hotovo. Dobre, ja ešte skočím k tomu druhému kurníku. A ešte tu nám musím tieto vajíčka vziať niekam sem na bok. Nech to mám potom jednoduchšie, keď to pôjdem predávať. Tu na len od cesty to naložíme a šup, ideme ďalej. Ja som ešte pozeral aj včera nejaké vlečky, aj dnes pred natáčaním som pozeral nejaké vlečky, ktoré by som mohol použiť, čo sa týka toho autoloadu ako príves, ale za traktor. No bohužiaľ som nenašiel nič, čím by som bol spokojný. Ja ešte skúsim popozerať možno nejaké nemecké stránky, moderské a niečo podobné, uvidím, no proste či niečo nájdem, či nie. Tak hodím sa sem, zákazka na poli 4, dokončená paráda. A ja by som rád videl, v akom stave je táto tráva. Šup, šup, šup. Má už nejaké kvety, alebo nemá? Nemá nič. Tak to ešte musí asi trošku podrázno. Ale bonus k výnosu máme 95%, čo je viac než lepšie. A ja premýšľam, či nemám dosiať trávu aj tu na ten zvyšok poľa. Z toho dôvodu, že zemiaky sa mi tu moc nechce dávať. Tej trávy máme málo. A potrebujeme jak na krmenie, tak proste na predaj. Dobre, vezmem tohto nášho krásavca a idem pozbierať všetky tu na palety. Všetky melóny a všetko, čo k tomu patrí. Ty vole, ale tak... Nakladacia plocha je plná, hej. Výborne, no. Tak ja možno jeden ešte skúsim šupnúť nejak sem. Tak a skočíme to predať. Ja si asi, počkaj, kde mám vpravo, dobre. Ja si asi všetky tie palety nahadžem k ceste a potom to len povozíme, lebo toto je akože masaker. Máme 47 tisíc, som zvedavý, koľko budeme mať, keď to všetko dovozíme. OK, som späť, mal by som mať pochystané všetky palety, ale čo vám poviem, je to masaker. Dokonca som už dostal taký nápad, že by som to skúsil prepísať ten mod takým štýlom, že by sa tie melóny robili proste o polovicu pomalšie, ale bolo by za nich o polovicu viac peňazí, alebo dvojnásobne proste menej by sa ich robilo, ale boli by dvojnásobne drahšie. Z toho dôvodu, že proste teraz musíme tomu venovať veľmi veľa času a veľmi veľa času strávime len tým predajom samotným. Keďže to vždy treba povyberať, naložiť, odviesť a aj keď to máme takto blízko, tak to proste nie je žiadna sranda, ale na to zabrať kopec času to berie.
Tak, skladaj, skladaj. No a dokonca mi to už zobralo tu na jednu paletu paradajok. Šup. Jak je na tom ten náš, už má, dajme tomu, že polovicu už má posiatu. Škoda, že ono tam tých paliet nenaskladá, ja neviem, aspoň zo tri na seba, ale tak ono to tam dáva len po dve a tým pádom to aj potom viac trvá ten odvoz, no. Jaká je cena chleba ináč, lebo jak sa tu vozím, tak premyšľam, že za koľko je teraz napríklad chlieb. 4600, tak to je blbá cena, čo sa týka medu. Tak tam je to celkom, akože celkom dobré, no. V podstate mám jednu z najvyšších cien, potom už je len v listopadu najvyššia cena. Čož nie je akože zlé, teraz by, akože nebolo by zlé ho teraz predať, ale my tam toho medu teraz nebudeme mať vôbec veľa. A ja som dokonca premýšľal, či by sa neoplatilo kúpiť ďalšie úle, keďže máme len, vlastne len jeden ten, ako ten 33 úľový, ale len jednu tú včelnicu máme v podstate. Ale tak to môžeme poriešiť večer na streame. Pozrieme, čo s peniazmi, kam dať tie peniaze, čo sa oplatí kúpiť, čo sa neoplatí. Niečo povymýšľame, samozrejme. A mne sa nechce zase cúvať až. Ale furt to mám bližšie tu na vycúvať, ja keby som to mal akože obiehať dookola. Len ma to štve, že mi to zoberie takto 6000 litrov a potom to musím ísť proste predať. Už aj keby to malo len tých 10 000 litrov kapacitu, tak by to o dosť pomohlo. Lebo by to vzalo nejaké tie 4 palety navyše, čož dosť pomáha v takýchto situáciách. Skúsim vziať teraz proste len čisto paradajky. No a teraz vezmem ešte jednu paletu a bude to plné, že? No jasne, už mi to... A mne sa nechce vystupovať a nakladať tam ďalšie dve palety ručne. Na to mám predsa ten autoload, aby som si šetril ten čas a mohol to nakladať rýchlejšie. Ale je to takto, no, dosť tlhavé. Tak šup, vyhoď to. No a potom, keď to dovozíme, tak musíme ísť nakrmiť sliepky, pozrieť sa, čo s tými prasiatkami. Ja už som dokonca premýšľal, že potom by sa dali tie prasiatka zrušiť. Lebo, no, keď mám chovať niečo na mäso a chcem, aby mi to proste aj celkom príjemne zarábalo, tak existuje aj taká cesta, že budeme chovať tie kravy na mäso. A tam mi to príde, že je ešte lepšia tá cena a že tá cena tam je skôr. Proste rýchlejšie dospievajú alebo rýchlejšie vyrastú. Samozrejme, akože keď to budeme porovnávať takto, tak kráva je väčšia, je na nej viac mesa, samozrejme, že je drahšia. O tie prasce je akože minimálna starostlivosť v podstate, lebo no, kedy sme naposledy pri nich boli, už dávno nie. Na druhú stranu, no, tie prasatá potrebujú zvlášť krmivo, potrebujú zvlášť starostlivosť a tak proste, keď budeme mať všetko na kravy, tak proste budeme mať kravy. To môžeme tiež poriešiť večer na streame. Ja ešte skúsim, či by som nevedel prepísať ten mód na tú kraviu pastvinu. Alebo prípadne, ja to tuším, mám aj v módoch, aha, Tatra je na akciu, ale ja zrovna Tatru nepotrebujem. Ja som o tom rozprával ešte, keď som mal tie prívesy, že by som si kúpil Tatru, ale momentálne už Tatru vlastne nepotrebujeme.
Tak, ale pozriem do výstavby a máme tu zvieratá a kravy a ja to mám túto nejakú tú stodolu na kravy. Ona je pomerne veľká. V podstate dajme tomu, že o veľkosti toho prasačinca, čo tam máme. A vojde tam 40 kráv. Tu na vojde 15. Aha, a do tej našej kravie pastviny tiež vojde 40 kráv. Čiže to je rovnaké, akurát drahšie. A tu na do toho krávského chlieva vojde 45. Nechápem, prečo to nie je na viac kráv. Viem, že sa to dá nejak upraviť. Ale neviem, či by potom, napríklad keď príde update hry, či by mi to nezrušilo naspäť na tých 45. Ale viem, že sa to dá nejak prepísať a ja som napríklad premýšľal, že by som to prepísal tu na, ja neviem, tu na 60, tu na 100 a tu na tiež na, neviem, na 120 napríklad, lebo predsa len za tú sumu. Ja viem, že to má to samostatné krmenie, automatické krmenie, ale Doriti už keď platím 800 či koľko tisíc tam je za tú najväčšiu maštaľ v podstate, za ten najväčší kravín, tak chcem proste chovať viac kráv a nie, že proste tam budem mať všeho všudy 10 kráv. Čiže ja ešte zvažujem to, že by som prepísal možno aj ten kravín, čo je originál v hre. Aby sme mohli v ňom mať viac kráv. Tak, toto asi odložíme. Ups. Jak som sa, o čo som sa zasekol, akože? Však som bol od všetkého akože milimeter, ale nevidím dôvod sa zaseknúť. A ja to odstavím niekam sem. A možno tu nechám aj ten John Deere, lebo momentálne ho vlastne na inú prácu nepotrebujem a tu na priskleníkoch ho budem mať vždy po ruke. Tak, s tebou momentálne nechcem robiť nič. Kravičky proste nejaké to žrádlo majú. Aj keď no, je to biedné, ale majú. Čo sa týka podstielky, tak možno slamu by sme tam mohli dohodiť. Ja by som mohol teoreticky aj vybrať peniaze z misie, pozbierať. A mohli by sme ho poslať späť domov na farmu, kde je. On bol na poli 18, tuším, že? Nebol na 18, a tu bol na 4. To minule sme boli na 18 a potom som ho dal ísť na 4. Tak. No, poď naspäť na farmu, uvidíme, kde sa utopí. No a zatiaľ tu prihodím nejaké tie balíky slamy. Nebudem teraz schválne ani krmiť, ani no, samozrejme už niekde blokovaný blbec. Nebudem teraz krmiť ani dávať slamu pod tie naše prasnice, lebo no ozaj neviem, čo na streame večer vymyslíme. Možno tam nakoniec bude nejaká kravia pastvina alebo nejaký kravín, čiže pre istotu tam teraz nebudem spať nejaké zásoby. Dobre, ja by som bol rád, keby sa to plnilo. Tak a ideme pozrieť, čak ideš, čo, kde si blokovaný. Máš život blokovaný, kamoško. No a akože ten... Oh, tak to neviem, jak som ho prehodil. Ja som asi, jak som nastupoval, tak som buchol do toho nakladača tou supersilou. A tak nejak som to podrcol. Tak, ale tuším, že ono by malo ísť aj tu na z boka tam hodiť tú slamu. Jasne, prešiel som psovi po miske. Ale to asi ide len tým druhým podstieľačom, ktorý tam tú slamu vlastne nafúka. A týmto to asi nepôjde, no.
Dobre, ja sa musím trošku viac súvnuť. Tak, a šups, dovnútra, dúfam, že pôjde teraz dať slama. Ide, paráda. No a zatiaľ, kým sa toto tu naplní, respektíve kým sa tam vyhodí tá slama, tak vezmeme vlečku a pôjdeme prisypať niečo tým našim kurencom. Tak, šup. Ja som premýšľal, že keď budeme proste robiť trávu teraz vlastne do tej krmičky, alebo do tej výrobne krmiva, tak budeme potrebovať tú trávu zbierať. A ja by som ju asi chcel zbierať zberacím vozom. Neviem, uvidím, vyskúšame to, keď tak ja nejaký zberací voz požičím, vyskúšame trocha trávy pozbierať a uvidíme, čo to spraví. V prípade, že by to bolo dobré a neviem, funkčne nejak, tak môžeme potom tú trávu zbierať tak, že vlastne nakúpime. A prečo ja idem do obchodu? OK, akože ja rozprávam o tom, že požičiam ten, jak sa to volá, zberací voz a ja hneď som na ceste do obchodu. No dobre, ja som naplnil nejaký čirok, samozrejme nebudem plniť tú vlečku doplná, keďže tie naše obe kúrniky majú kapacitu nejakých 9500 či 10 000, to aj tak som teraz veľa usypal. A až potom som si uvedomil, že vlastne zbytočne toľko. No a pozerám, že Xerion došiel už na farmu naspäť. Čiže kým sa toto tu vysype, tak ja neviem, možno najprv skočím pozrieť toho nášho zamestnanca, ktorý tam seje trávu a pozerám, že on už dosial. Ja si túto trasu uložím. A ktoré to je pole? 33. Čiže počkaj, dáme si tu na a vytvoriť novú zložku a dáme pole 33. A uložiť trasu do 33 a názov trasy bude Sejba. Plus, jak sa to volá? Valcovanie. Normálne som si nevedel spomenúť. Dobre, trasu tu máme. Jemu ju tým pádom môžem zmazať a teoreticky ho viem poslať, vytvoriť úkol, poľní práce, choď na farmu, nech sa tam potoč. No a vezmeme Xeriona. A ten Xerion bude mať jednu špeciálnu úlohu, že pôjde tam, vezme tie válce a bude to válcovať. Ty vole, na tej misii som ho akurát tak zašpinil. No a pome. Ideme rýchlo pre tie válce a skúsime ho zapnúť válcovať. Tá valcovačka tuším, že má rovnaký rozmer, ja to ešte pre istotu skontrolujem, alebo tuším, že má dokonca aj väčší rozmer ako tá sejačka, čiže on by to mal zvládnuť v podstate povalcovať po tej rovnakej trase. Hej. V prípade, že tam bude nejaký problém, tak tú trasu budem využívať čisto iba na sejbu a musím si takto začať ukladať trasy, lebo stále vytvárať nové, s tým, že občas keď vytvorím novú, tak je nejaká blbá, alebo mi to nefunguje tak, ako chcem. Tak a teraz, keď si otvoríme tu na toto, žiadna trasa, dáme mu umiestnenie pole sem a dáme mu nahrať trasu, aktivovať. Výborne. A on by mal mať všetko vlastne takisto nastavené od toho, ako toto má dokonca 12,2 metra, čiže to je širšie, lebo tá sejačka má tuším len 9 metrov, že? Kde to je?
Počkať, to musím pozrieť cez vlastnené seci stroje a som slepý 12 metrov. 12 metrov je sojačka. A valcovačka má 12,3. 12,2 si on berie pracovnú, čiže za mňa úplne v pohode. Zaujímavé, že trošku prešiel po hline a hneď z neho vlastne opadlo to vápno, ktoré na ňom bolo. Ale aspoň som si nainštaloval mod, ktorý robí tie stopy trošku reálnejšie, lebo keď on napríklad prejde po hline, tak potom sú tie stopy otlačené od hliny, keď prejde po vápne, tak sú vápnené a tak ďalej, že je to také trocha reálnejšie, no. A dobre, vyzerá, že to dáva v pohode. Tak kde máme New Holland? To pracovník B je blokovaný objektem. To bude pravdepodobne ten, čo som ho... Čo je tam so sejačkou. Zaujímavé, že on sa vybral nejakou takouto obkľukou, že nešiel klasicky na farmu. A môže to byť tým, že on... sakra, ja som tu prešiel už po tom jačmeni. Môže byť, že on už počítal s tým, že tam stojí Xerion, keď som ho zapínal a že ho chcel takto vlastne obísť dookola? Dobre, on prestal pracovať, ale to je jedno. Je to jedno z toho dôvodu, že ja potrebujem ho aj tak ešte vziať a ísť posiať trávu. Tak. A zapni sa, prosím ťa. Tak, vycúveme si... toto práve nemám rád, že keď to nebrzdí hneď, keď chcem. A potom si ešte uvedomím, že sakra, že to už by som tu asi nemal ísť. Tak, a ja ho skúsim akože zapnúť ako normálneho zamestnanca. Takto nejak do toho stredu. A v prípade, že to nejak potom nedosejete konce, alebo že to nejak nebude zvládať, tak to akože posejeme. A dúfam, že on dojde len tu na tú trávu a že sa potom otočí. To si ešte musím odsledovať. Lebo nebolo by som rád, keby on teraz... Dobre. Už som sa zľakol, lebo nebol by som rád, keby šiel cez celú tú trávu, jak somár. Dobre, valcuješ a ja som chcel tu na New Holland. Dobre, čo znamená, že sliepky, jediná by mala byť pokrmená. Tu majú dosť a... prečo im to nesyplo? Ja som nejak zle to tam vysypal, alebo sa... Tá vlečka posunula od toho bodu, kde sa to vysypáva, ja neviem, ty kokos. Zaujímavé. Ja trocha ešte zrýchlim čas. No a zvyšok môžeme ísť vysypať teda do tej našej sýpky. Premýšľal som dokonca, či nezobrať aspoň jeden ten prívez, jednu vlečku. A neodviesť to do toho nášho obilného mlynu. Ale máme tam ešte nejakú pšenicu, čiže ja si myslím, že momentálne to nie je nutné. Chlieb sa nám stále nejaký vyrába. Máme tam nie že pšenicu, ale máme tam nejakú múku. Ale možno by som práve že tú pšenicu mohol odviesť do toho obilného mlyna. Lebo máme tu ešte 20 000 litrov pšenice a že by som si len nechal čisto ten čirok na tie sliepky. Lebo keď sa na to pozriem tuná, tak... kde to je? Máme 15 000 litrov múky a už sa nám žiadna múka vlastne nevyrába, lebo nemáme tam nič. Vlastne tam sme ešte ani nevyrábali my dokonca. Čiže tých 20 000 litrov pšenice podľa mňa by tam niečo pomohlo. Z 5 pšenic vyrobíme 4. Tu nás sa, ty kokos, aj ten čirok je celkom v pohode. Ten ovoz, no v podstate ten je asi najvýhodnejší. Tak mi na ďalšiu sezónu, ale to potom
Počkaj, nemám kalendár. Tu je. Ovo sa seje teraz, na začiatku roka, čiže ja potom len na jeseň pripravím tie polia a na jar vlastne musím rýchlo siať ovoz, lebo aby som to stihol. Ale tak to by malo byť v pohode. Ja vlastne teraz koľko? Aha, 1, 2, možno 3 dni alebo 2 dni určite preskočím. Kvôli tomu, aby som sa aspoň s tou trávou dostal na nejakú tú úroveň, kedy sa ju už oplatí kosiť a nejaké misie momentálne ani nemáme také, že by boli výhodné. Uvidím ozaj, kam postupíme dnes večer na streame. Možno nejaké misie by som spravil, akože no, že by som nechal zamestnancov to robiť. A ináč, akože asi veľmi nemáme čo. Jedine fakt ozaj sa starať o tie skleníky a ináč ozaj nie je o čo. No, dobre, vysypávaj. A tú múku mám nastavenú na distribúciu, čiže to na zapnem pšenica aktivovať. A som zvedavý, ak rýchlo sa tá pšenica bude spotrebovávať alebo vlastne mlieť na tú múku, lebo tu na to píše, že 3600 cyklov za mesiac, čo je dosť. Jak je ten oves a to, aj toto má dosť, jačmeň má najmenej, čiže z toho jačmeňa potom vlastne bude najhoršie spraviť tú múku, ale minimálne máme balíky slamy z toho jačmeňa, vlastne aj z ovsu máme balíky. Ja som vtedy vlastne mohol počkať s tým, s tou sejbou, a mohol som to posiať v podstate až teraz na jar a mal by som to lepšie jak na tú múku, tak vlastne na nič iné, len na tú múku. Aj keď ja som bral ten jačmeň s tým, že atašok budú balíky a jačmeň vieme dať ešte sliepkam, keby bolo treba. A, no ale však mám tam 100 000 litrov čirku, hej, čiže sakra, tým sliepkam stále mám čo dávať a neviem, o čom som vtedy premýšľal, že som to takto nedomyslel, ale škoda. Lebo vedeli sme to využiť trocha lepšie. Tak vlastne teraz budeme jednu sezónu zaostávať s tým ovsom. Ale ja si aj tak myslím, že je to v pohode, lebo vieme peniaze zarobiť aj trocha inak, nejakú múku tam samozrejme mať budeme. Z toho jačmena tiež bude dosť múky a ja si myslím, že my budeme musieť kúpiť proste viac tých pekární na ten chlieb, lebo jedna to podľa mňa nebude zvládať a hlavne nie už v takom nápore, keď tam nasypem zo všetkých polí jačmeň, hej. To už si myslím, že to nebude dávať. Dobre, toto tu mám naspäť zaparkované. Myslím, že teraz už ten New Holland momentálne nepotrebujem. Tu máme stále to isté. Čo sa týka nejakých traktorov, tak ja momentálne nemám v pláne nič iné kupovať. Mám tam ten Xerion, ktorý momentálne mi postačuje. A premýšľal som, že keby som napríklad tieto John Deere, že už sa budú môcť skaziť a chcel by som ich vymeniť za niečo novšie, tak asi ich vymením za ten Xerion, proste že kúpim ďalší Xerion z toho dôvodu, že je to cenovo výhodné, lebo ten Xerion je dosť lacný a dosť výkonný a jak to bude nové a že to nebude jazdené, tak by sa to nemalo toľko kaziť. Lebo čo z toho, že ja napríklad kúpim ďalší John Deere v zľave, keď ten John Deere sa mi zase bude takto kaziť. Tak šup, a to obehnem tu na. To už dokončím ja, nech nemusí proste tu na zamestnanie čaškovať. Medzi tým by tam náš Jožino mohol dovalcovať to pole. A prišli by sme zvalcovať toto. Tak, každopádne.
Každopádne mi do komentáru môžete napísať nejaký váš názor na to, akým štýlom farmárčim, alebo neviem to správne vyjadriť, alebo proste, či nemáte lepší nápad na to, čo sadiť, čo pestovať, vlastne, čo siať, lebo nemusím len sadiť niečo. Vlastne ja som tu ešte asi okrem tej misie na zemiaky som tu nesadil nič. Som stále iba sial, ale ja neviem, keď máte nejaký lepší nápad, tak mi môžete poradiť a samozrejme budem rád za každý takýto váš návrh, za každú pomoc, ktorá od vás príde, lebo komunikujete so mnou v komentároch veľa, za čo som rád, lebo mám akože ozaj dobré spojenie s vami a mám dobrú komunitu tých fanúšikov, alebo jak by som to nazval, lebo ja sa neberiem za nejakú slávnu osobnosť alebo také niečo, ale keď to mám tak nazvať, tak je to nejaká fanbase. Čiže mám proste dobrých ľudí okolo seba a píšete mi tam ozaj o dobré rady, občas sa samozrejme nájde nejaká kritika, kedy sa snažím proste to rýchlo riešiť, minule proste blbol zvuk, neviem z jakého dôvodu, riešil som to potom tu na asi, ja neviem, hodinu alebo koľko som sedel za počítačom, posadil som priateľku vedľa seba a robil som krátke 15-20 sekundové nahrávky, kde som proste čítal nejaký text z nejakého letáka alebo z knihy alebo čokoľvek, proste čo som mal hneď po ruke, tak som to čítal a robil som také krátke nahrávky a stále som proste menil tie nastavenia mikrofónu a stále som to upravoval a posúval všetko a hral som sa s tým asi hodinu a potom mi povedala, že no dobre, to už znie, dosť dobre to znie, akože proste, že je to v pohode, nemáš tam divný hlas, znie to ako ty, nevynecháva ti to nejak ten mikrofón a tak ďalej. Čiže vravím, výborne, konečne som došiel k nejakým tým lepším nastaveniam, rozumnejším a teraz by to aj malo byť celkom v pohode, že nemusím do toho mikrofónu ani bliakať, ani nemusím do toho mikrofónu šepkať a malo by to normálne zachytávať môj hlas. Taktiež by to nemalo zachytávať morčatá za mnou, aj keď to nie je nikdy na 100%, lebo ono to zachytáva mňa, keď rozprávam, ale keď práve vtedy začnú za mnou bliakať morčatá, tak je dosť pravdepodobné, že to zachytí aj ich. Občas to samozrejme mikrofón je schopný odfiltrovať, ale občas už sú také, jak to nazvať, hlučné alebo dotieravé, lebo vedia, že ja niečo robím a že keď budú zle, tak im dám jedlo, aby stichli. Čiže občas už vedia byť takto dotieravé a už ani ten filter na mikrofóne už na to proste nestačí, už to vzdáva. A ja tu sejačku hodím tam, kde je jej miesto. Čiže mal by teraz byť zvuk v pohode a o to ide, že vy ste mi napísali, že je tam zlý zvuk, niečo s tým správ a to je taká tá konštruktívna kritika, alebo ja neviem, jak to nazvať, alebo proste to, že mi napíšete, že je niečo zlé a ja sa snažím to čím skôr proste opraviť, aby to bolo dobré, hej. Čiže ak proste niečo sa vám nezdá, ale tak ďalej, tak kľudne mi napíšte, hej, že niečo nie je v poriadku. Snaď všetko bude, lebo už občas mám pocit, že budem mať za chvíľu všetky sivé vlasy z tohto. A hlavne z tých streamov, lebo tam, jak to začne padať a ja netuším prečo, tak ja už mám normálne, že sivé vlasy. Ja by som sa ešte pozrel, ako sú na tom. Počkaj, tu na nič, tu máme mlieko. Málo mlieka máme, sakra. Ale tak ja ho asi vezmem aj tak a pôjdem ho tam odviesť aj tých zo pár litrov. Alebo počkám do zajtra a potom to tam odveziem, jak toho bude viac. Lebo jak sme mali toho mlieka veľa, že už som vlastne to mlieko predával, lebo to nestihalo vyrábať tie produkty, tak teraz máme toho mlieka v podstate tak málo, lebo tá moja chybička, že som kúpil krávy na mäso najprv a nie krávy na mlieko, tak tá ma stala to,
že vlastne všetok ten monopol, ktorý som mal zabehnutý s mliekom, tak padol. Ja ho nechám tu na a ideme sa pozrieť na Xeriona. Tak ty vyzeráš, že to máš hotové, ale ja to musím takto overiť. Dobre, potrebuje zvalet a on to nemá hotové, on to ešte len teraz tu narobí a ide smerom do stredu. Ajajaj. Ale počkať, na druhou stranu si myslím a mám pocit, že si aj myslím správne, že by som mohol, keď dám úzke kolesa na masy Ferguson, tak môžem pohnojiť toto a teoreticky môžem pohnojiť aj toto. Čo znamená, že kde je masy Ferguson? Tu má si ani žiadnu slamu vyhodiť. O, 300 litrov som tam vyhodil. Počkaj, takto a takto. Ja som to mohol vyťahnuť až tu nakoniec, ale tak to už. No, poď okolo. A písali ste mi ešte, na čo som si teraz spomenul, že tu na v tej našej výrobni, počkaj, kde to je tu na, že si to mám prepnúť na distribuovaní a že mi to potom bude dávať do tohto násypníka, odkiaľ to môžem normálne sypať do vlečky. Čiže za to vám ďakujem za takúto radu, lebo ja by som na to sám neprišiel a bol by som potom zúfalý z toho, že mi to tam nejde vlastne dať. A to chceme konfigurovať a chceme tam úzke pneumatiky. Môžeme mať aj dvojité úzke? Nemôžeme, tak iba obyčajné úzke pneumatiky. Tento Massey Ferguson je vlastne traktor, ktorý by som ako prvý hneď predal. Ale neviem, čo by som namiesto neho kúpil, keďže... koľko ho máme, aký má vek ten Massey Ferguson. Má to 97 mesiacov a predajná cena je tu na 26, čiže nejakých 35 tisíc, dajme tomu, by bola tam v obchode. A má to 225 koní a ja keby chcem namiesto toho kúpiť napríklad na 6R-ko John Deere, keď tam dáme nejaký najvýkonnejší, tak 259 koňový, ale stojí 200 tisíc. Ako jasné, ten John Deere už ho mám v tej verzii, že sú tu tie krásne proste úpravy. Aj keď mne sa tu viac hodí tá žltá s čiernou. Samozrejme, vieme tam stierač mať a trochu iné svetla. Protizávažie si tu vieme nastaviť až po tých 1150 kg. Potom úzke pneumatiky, dvojité, široké. Čiže tiež nemôže mať úzke dvojité. A vieme tu mať Nokiany nejaké. Ale tiež napríklad Nokiany nemôžu byť úzke. Počkaj, nechcem prenajať, bože, len to nie. Môžeme mať tribot vpredu alebo štandard. Aha. A taktiež upevňovať čelného nakladača. Ale tak to už by bolo nejakých 250 alebo koľko tisíc tam, čo je akože trochu viac, než by som možno chcel dať za malý traktor v podstate, ktorý by bol len tu na, neviem, ku kravičkám alebo tak nejak. Tam ešte pripadá v úvahu napríklad napoj to halo. Tam pripadá v úvahu napríklad z týchto malých traktorov napríklad tento Case Maxum. Je to 112 145 koní, ako je to slabšie ako ten Massey Ferguson. Je to menšie a tým pádom aj asi by to malo byť šikovnejšie. A ja k tomu Masseyu nemám žiadne závažie tu na. Keďže ja som vtedy všetky tie závažia popredal. Tie malé. A ostali mi už vlastne tie nové veľké. Tak. A ja by som to rád naplnil. Tak, šup. No, 2000 euro, čo je ešte v pohode, že? No a ideme to teda pohynúť tu na konci.
Toto je škoda, že ja teraz vlastne nevidím, kde to hnojí a kde to nehnojí. Ale vyzerá, že som to zapol nejak tak, že som to trápil. A že keď to takto prehnojím a ešte prejdem trošku naspäť tu na... Takže to bude akože celkom v poriadku. No, poď naspäť a... Neviem, tu niekde to bolo. A dokonca som to skoro trafil, tam taký maličký kúsok ostane. Čož je celkom v pohode. A musíme ísť ešte dohnojiť to pole tu, lebo ja chcem, aby to bolo na maximum pohnojené. A aby som z toho vlastne vyťažil čím viac. A teraz tu vlastne nemusím tu nasypať, je to zbytočné. Zapnem si majáčiky a šupí to tresko, či ak sa to vraví, pečem na to druhé pole. Pozerám, že už máme celkom dosť nahraté, ale ešte chcem to pole dokončiť. A potom samozrejme sa uvidíme večer na streame, čiže dnes bude farmingu až. Tak šup, to strihnem pomedzi stromy a to asi začnem hnojiť celé proste. Tak a ono mi to aj tak pohnojí len tam, kde to vlastne pohnojené nebude, lebo tam, kde to už pohnojené je, tak to nevyfarbí proste na tú druhú farbu, no tak ako na tú tmavšiu, hej, textúru. Tak to mi akože úplne akože vôbec nevadí, no hlavne aby to bolo tu na proste tmavomodré všade a ja budem spokojný. A hlavne aby to potom malo čím väčší výnos a to budem ešte viac spokojný. No a tu nás sa nám naskytá práve výhľad na tú našu pekáreň a ten obilný mlyn. A ja si myslím, že keby sme tu na napríklad vedľa spravili ešte, ja neviem, jednu, dve pekárne, takže by to bolo akože celkom good, lebo si myslím, že ak bude ten jačmeň a potom keby fakt jeden rok posejem všade ovoz, takže by sme mali proste toho, jak to nazvať, to obilia proste, už zase hovorím často proste, ale že by sme mali toho obilia dosť na to, aby sme v pohode 3 pekárne zásobili. A som si myslel, že to pôjde nejak tak rovno, ale tu nás som trošku vynechal, to nevadí, ale môžete teraz na tých stopách vidieť, že to nejde úplne rovno. Tá linka, ktorej som sa ja držal, lebo ja som sa držal podľa tej starej a asi ten zamestnanec to mal trocha inak vypočítané, jak ja v mojej hlave. Samozrejme, že on to mal lepšie, lebo on si to aspoň nevie na rozdiel odo mňa takto vyrátať. Napríklad teraz živý príklad toho, že ja som si to nevedel vyrátať. No teraz, keď mi on prejde po tom pohnojenom, tak mi vlastne odstráni tú pohnojenú textúru, alebo nie. Lebo ja by som aspoň na orientáciu bol rád, keby ju momentálne ešte mám. Ale vyzerá to, že ostáva tam tá textúra. Budem ho zavadzať? Nebudem, paráda, minieme sa tesne, ale minieme sa. No a tu... Vlastne to dojdem len takto do konca. Mi to ani viac už nehnulí, to by som si všimol asi na tej textúre. A vlastne potom len tam hore, ja si to teraz nechám prepnuté takto. A vyjdem niekam tu na... Aha, tak to vlastne hneď pokračuje vedľa tohto. Tu je ten takýto trojuholník a tu si to prepnem na potrebuje zválet. Ja vlastne vidím, koľko ešte on potrebuje povalcovať. A minimálne tu musím povalcovať potom tiež tú trávu, ktorú sme tam zasiali. Dobre, máme to pohnojené všetko na dvakrát, za čo som akože, s čím som spokojný. Nie, že za čo som spokojný, ale s čím som spokojný.
Keď teraz, počkať, sem pozriem, a koľko mi to píše výnos. 100% bonus výnosu. 99, ale tak tam môžu byť takéto somarinky, ktoré proste blbnú. Ale 100% bonus k výnosu je proste paráda. Vlastne máme dvojnásobok tej plodiny z toho poľa. Tu je to jak 100% pripraveno ke sklizni, no to asi nie. A ja som už dokonca premýšľal, že by sme skúsili potom na tú trávu si vypožičať ten veľký krone, tú rezačku vlastne, alebo kosačku. Vlastne to je kosačka, to nie je rezačka. Ale tam je asi zbytočne dávať tých 20 tisíc za požičanie, keď vlastne to isté nám vedia spraviť aj výkon kosy. Týmto isté myslím to, že mi to zhrabu, lebo v ničom inom asi tá sekačka nemá výhodu. Ups, ja to musím trocha nadvihnúť a teraz až spustiť. Majaky už by som si mohol vypnúť, lebo to na hangári je to divné. A ja možno teraz na ňom nechám aj tie úzke kolesa. Je to úplne jedno, aké na ňom budú, keďže ho budem využívať len tu na po farme. A teraz mal takú výnimku, že si šiel troška zahnojiť do poľa. Tak šup. No ale dobre. Každopádne na... Chcel som povedať na dnešok, ale na teraz sa musíme rozlúčiť. A vidíme sa zase dnes pri streame. Ak náhodou to pozerá niekto, kto nepozerá streamy alebo nebol na streame, tak klasicky sa vidíme pri ďalšom videu. No a na vás ostatných sa teším večer. Zatiaľ sa majte a čaute.